páči. Dobrý večer. Že vraj sme na základe týchto pánov rozbili tu nejaké skole a nejaké. Hej, my sme boli tam 100 metrov od skole, nemajú žiadny dôkaz, nás tu zanechali. Natáčať, to je to právo. Akože nemá právo natáčať? Akademické súhlasné nemá natáčať. So súhlasom... Ja mám dobre poznám zákon. Môžete natáčať so súhlasom riaditeľa, ja mám ani. A poprosím vás... Poznám riaditeľa. Doveste mi riaditeľa. Ty a tvoj kamarát doklad páči. Na základe jakého vyzvania? Na čo sa chceš hrať teraz? Na základe Podľa jakého paragrafu vyzvania? 18 zákona o policajnom zbore ťa vyzývam, aby si mi predložil doklad. Sa páči. Čo tu spravili? Chceme sa baviť takto? Čo si tu chceš dokazovať? Pán policajt. Títo páni nám tu dokazovali asi hodinu. Dobre, ale ja som prišiel, som sa začal s tebou baviť normálne. Ale však normálne sa bavíme, však my sa nebavíme nič. Doklad totožnosti. Však som vám dal som vám doklad totožnosti. Nech sa páči. Ale máte ubytovacie preukazy? Ako? Či máte ubytovacie preukazy? Nemáme ubytovacie preukazy. Nebývali by sme boli tam pred schodmi a títo chalani nás zavolali, že máme ísť sem. Povedali mi, že ste utekali, nemáte čo robiť. Ako? Kde sme utekali? Nezvyšuj hlas na nikoho. Ale prečo hovorí to, čo sa nestalo? Nezvyšuj hlas. Ja nezvyšujem hlas, ja hovorím normálne. Ukáž mi, že som utekal. Ukážte mi, že som utekal. Ukážte mi, že som utekal. A ty komu čo? Čo si dovolíš? Ako ja, čo si dovolím, to všetko. Rozbijem ty kokos?